Viete, v 90. roky, to už je dneska pre vašu generáciu história. A veľakrát tí ľudia z tej histórie 90. rokov veľa nevedia. To bola naozaj taká historická príležitosť, že aj človek, ktorý nebol v politike, nemal nejaké známosti a kontakty, pokiaľ naozaj pracoval a pohol rozumom, tak dokázal zarobiť peniaze, pretože konkrétne, aby som hovoril o sebe. Ja som skončil právnickú fakultu, s tým, že v tom čase bolo vlastne právne služby poskytovalo tzv. Združenie advokátov. To boli také okresné organizácie, kde to bolo niečo na úrovni v podstate súkromného podnikania, ale riadil to štát. A tí robili väčšinou len civilné a trestné právo. Ale odrazu sa objavili dve úplne nové oblasti práva a to bolo najprv teda hospodárske, ktoré tiež existovalo, ale to robili len podnikoví právnici. Ako pán Mečiar? Áno, vzniklo obchodné právo a vzniklo správne právo. Aj správne právo kedysi bolo, ale to bola záležitosť len štátnej správy, tam neexistovali žiadne súdne spory alebo niečo podobné. A ja si pamätám, keď som skončil tú fakultu, to bolo 90. rok, 91. tak ja som zrazu začal mať od rôznych známych kamarátov otázky typu, že teda či mu pomôžem založiť nejakú SROčku, či mu napíšem zmluvu, pretože keď išli za tým advokátom, tak tento za A nevedel, pretože robili väčšinou len civil a trest a za druhé nemal na to čas.